Vedeli by ste sa v stručnosti predstaviť a uviesť inštitúciu, ktorú zastupujete? Tak moje meno je Andrea Ruhusová, pracujem ako špecialistka pre tvorbu a implementáciu stratégií na Banskobystrickom samosprávnom kraji. Páčil sa vám prístup k otázkam manažmentu vodných zdrojov formou scenárovej hry? Určite, veľmi vlastne vítam takýto prístup, lebo je to vlastne inovatívne a veľmi dobre to približuje stakeholderom tému projektu aj cieľ. Je to podľa vás užitočný nástroj pre pochopenie problematiky? Veľmi by som povedala, že vhodný a taký až s takým edukačným rozmerom, pretože vlastne ukazuje nám to, ako je pri rozhodovaní a pri plánovaní dôležité zohľadňovať nielen aktuálny stav, ale aj vlastne skúsenosti a klimatické predikcie. Čiže veľmi relevantný a naozaj taký inovatívny prístup, ktorý si myslím, že je potrebné zavádzať do rozhodovania a do plánovania. Máte prosím nejaké návrhy na zlepšenie scenárovej hry? My sme vlastne počas workshopu používali takú testovaciu verziu možno pre vlastne širší okruh užívateľov by bolo vhodnejšie rozšíriť ju o nejakú vizualizáciu. Najmä vlastne z toho dôvodu, že pri tom rozhodovaní, keď sme vlastne pracovali v skupine, tak nám do toho vstupovalo viacero otázok a vlastne nás to trochu až zneistilo pri tom rozhodovaní. Čiže ak by to bolo vizuálne jasnejšie a vedeli by sme možno si to lepšie predstaviť, tak potom aj tá hra samotná by mala taký lepší priebeh, respektíve by sme sa vedeli lepšie aj rozhodnúť, lebo vlastne podľa tých výsledkov naše rozhodnutia neboli veľmi úspešné, nie vždy boli úspešné. Aké prosím vás politiky, respektíve opatrenia pre vodnú politiku v zmysle transformácie regiónu a adaptácie na zmenu klímy sú podľa vás kľúčové pre Hornú Nitru? Vo všeobecnosti politiky ako adaptačná stratégia alebo teda koncepcia vodnej politiky sú veľmi dobré a potrebné nástroje, ale vnímam silnú potrebu vlastne implementácie politik. A zo skúseností môžem povedať, že vnímam vlastne absenciu dátovej základne a vlastne rôznych rozhodovacích nástrojov a integrovaných systémov informačných, ktoré by nám umožňovali to zahŕňanie napríklad aj klimatických scenárov priamo do rozhodovania, do plánovania. Čiže skôr ako tvorba politik, myslím, že už je dôležitá tá implementácia a vytváranie vlastne podmienok na implementáciu, tvorba nových nástrojov a vlastne hlavne teda už smerovanú k tomu, aby sme dokázali do tých rozhodovacích procesov a do tých riadiacich tie politiky pretaviť. A aký prínos Transcendu v tomto ohľade vidíte? V podstate prínos projektu vnímam najmä z toho hľadiska, že potrebujeme si ozaj uvedomiť, že do tých rozhodovacích procesov potrebujeme vniesť klimatické scenáre, že v podstate tak, ako sa rýchlo mení klíma a rýchlo sa menia podmienky, tak aj tie rozhodovania musia zohľadňovať tieto nové výzvy. A projekt, tak ako sme aj dnes videli v tej hre, tak presne s týmto pracuje a toto nám umožňuje.